Moje meno je Miroslava Handlovská, ľudia ma volajú Miri a pochádzam z Brezna, to je na Slovensku, Slovakia. A študovala som tu 8 mesiacov a teraz som na dovolenke na 2 mesiace a potom začínam vysokú školu, ale to poviem viac potom. Takže ja si myslím, že každá jedna z tých hodín, cez ktoré som prešla, bola veľmi užitočná, pretože keď môžete precvičovať tie skúsenosti a všetko, čo sa naučíte z jednej hodiny na inej hodine a v každodennom živote, je to veľmi užitočné. A AI je v tomto veľmi pomocné, nápomocné. Takže som veľmi vďačná. Žila som v host family. To sa ani nedá tak preložiť do slovenčiny, možno náhradná rodina americká. A tí ma naučili veľa o kultúre, naučili ma veľa o americkom živote a takisto som bola veľmi vďačná za to, že som tu mohla byť s nimi a že ma predstavili tomuto životu a som neskutočne vďačná. Študovala som na tejto škole už dosť dlho a s tým som nerátala, ale keďže oni boli veľmi skvelí, ochotní mi pomôcť, tak som tu zostala. Vytrvala a s ich pomocou som sa dostala na vysokú školu. A strašne sa na ňu teším.